Do klasického rozhrania ZBKedu sa prepnete týmto spôsobom. Prístup do menu klasického rozhrania je však umožnený aj priamo z ribonového rozhrania. V tejto časti nájdete niektoré základné príkazy vrátane nástrojov pre čistenie či opravu výkresov a nastavenie prostredia. Tu je po ruke pár základných často používaných ikoniek a ribony si môžete skryť, pričom sa zobrazia pri kliknutí na položku menu. Takisto si môžete skryť hlavičku dokumentu s názvami výkresov, otvorených výkresov. Je na vašom zvážení, aké nastavenia vám budú najviac vyhovovať. Pri kliknutí pravým tlačidlom myši na ikony si aktivujete zobrazenie ďalších nástrojových panelov. Po kliknutím na tieto panely ich umiestnite do hornej časti okna ZBKedu. Na záver ešte taká drobnosť, ako vypnúť dynamický náhľad pri zadávaní príkazov. Poslúži vám na to systémová premena zvc mdline, ktorú nastavte na 0. To je na úvod do nového ZBKedu Plus všetko a môžete začať s individuálnym oboznamovaním sa s novým prostredím. Verím, že si na neho rýchlo zvyknete.